predsedníctvo mesta Bratislavy zabezpečilo pre svojich zamestnancov vzdelávacie kurzy. Nebudú študovať históriu krompáča alebo schopnosti na telepatické vykopanie jamy, to tak nadnesene vtipne. No skutočné zameranie tých kurzov je tiež teda v ich ponímaní zaujímavé. Pohrebáci dostanú možnosť vzdelať sa v cudzích jazykoch a to vraj za účelom skvalitnenia služieb. Anglicky či nemecky sa budú učiť najmä z dôvodu zvýšeného dopytu pozostalých zo zahraničia. Často ide o deti, vnúčatá či pravnúčatá zosnulých, ktorí po slovensky nerozumejú. Cena kurzu pre jedného zamestnanca pohrebnej služby je 9598 eur a zatiaľ má záujem 16 odvážlivcov. Veľká vec. No, to je veľká vec, že tamto ide, ale ja skôr upodozrievam tých pohrebákov, či oni náhodou akože sa tam nehlásia len preto, že sa chcú ulievať od toho kopania hrobov, že radšej budú sedieť. Pôjdu a na kurz. No, lebo my Slováci to radi predstierame, že oni problém vedia po anglicky, vedia, že to musia vedieť títo pohrebáci. My to radi predstierame a nie vždy to skončí dobre. Bol raz taký Slovák v Londýne, zaparkoval autom, tam, kde sa nemalo parkovať. A taká mladá policajtka išla okolo a mu hovorí, že you can't do this here, a dala mu normálne za okno ten listok. Ale ja nerozumiem po anglicky, skáďa mám vedieť, že som tu nemal parkovať. A ona mu hovorí, there's written on this sign. A on, ale ja neviem čítať, hej, po anglicky, takže jak som to mal vedieť? A ona mu znovu hovorí, but you should buy it, because there's a machine. A on znovu, že no, ale to, kde som mal hľadať ja tento stroj, keď tu ja nevidím. A zrazu mu to došlo, že počkaj, ale však ona mi odpovedá na to, čo je po slovensky hovorím. Tak si všimol tú vysačku a tam, že officer Jana Dolinská, hej. Tak je hovorí, ale vy viete po slovensky. A ona hovorí, no, ale vy viete po anglicky, hej. A samozrejme, že na to on nehovorí, že ty jedna púča, a ona hovorí, no tak to bude za 100 libier, že aj z urážkou verejného činiteľa. Čiže treba si dávať na to veľký pozor. No. Ale zase, ale pozrite sa, že 10 000 eur no. Kurz, tak za takú sumu ja naučím aj neboštíka anglicky. A čo si akože ešte potom sa fotia aj s tým neboštíkom na záver kurzu. Ale mimochodom, priatelia, keď vy nedojdete na môj pohreb, tak ja nedojdem na ten váš. Ty si ty pomstivý, Mišo. Ja som si k tomuto trošku študoval, mňa to veľmi zaujalo. A ten vedúci zamestnancom údajne povedal, že neznalosť jazykov vás raz doslova pochová. Tak sa teda prihlásili. Najhorlivejší študenti vraj boli z oddelenia kremácie. A školiteľ najviac vyzdvihoval úsilie kamenárov, pretože zo začiatku síce boli na tie jazyky trošku natvrdli, ale väčšina z nich slovička priam žula, hej, ale vo svojom rozhodnutí naučiť sa boli veľmi pevní a keď sa konečne rozhodli, tak každé ich slovo sa aj vraj dalo tesať. Jaká pekná glosa. Ja som sa práve minulý, keď už teda táto téma minulý týždeň bola pozrieť, či máme svoje miesta posledného odpočinku v poriadku, lebo ja to mám už predplatené na istom cintoríne a tak ďalej. A prídem tam a na tom našom kameni kytica. Taká už trošku mimo kondície, ale bola bojovala, tam. Bojuje. Bojovala. Hovorím, až mi ešte ani meno, čo to? Tak som šla za správcom a hovorím, pán správca, tu ja tu mám kyticu na tomto našom. Áno, to je taký pán, čo má tu vedľa vás niekoho pochovaného a tak ďalej. Tak ja som mu povedal, že toto bude vaše miesto. Tak tam, hovorím, tak už trošku dopredu, ale dobre, dáva tam tú kyticu. Tak ma to tak potešilo, že asi mám má rád, tak hovorím, viete čo, tak mu povedzte, že je to fakt milé a poďakujte mu a tak on, viete čo, ja mu nebudem ďakovať. On len prehadzuje svoju suchu na váš hrob. Nechce sa mu chodiť do kontajneru. Tak to už je. A to som ešte ani nezomrela, už vieš, to ma sklamalo. To ale keď zomri, lahni si k nemu do hrobu potom. Za trest. Tak vieš čo, keď umreš ty mu budeš hádzať svoju suchú kyticu tam.